Pamätám si na jednu vec, keď prišiel Maťo za mnou a tak rečnícky sa pýtal, že či sa má viazať. Ja som veľký odborník, samozrejme povedal nie. Radšej by si to robil. Ale našťastie som sa tak na chvíľu zamyslel a potom vravím, však skús, nikdy nevieš, môže to byť na celý život. Maťka, Maťo, vítam vás. Vítam vás na Tereske a vítam vás u nás doma. My sa budeme správať tak k vám, aby ste sa cítili ako doma, dobre? Budeme roznášať, budeme nosiť, dneska budeme jesť, piť. Pýtam sa ťa po tretíkrát, a naposledy, či ti mám hlavu sňať, alebo mienok sňať. Stalo se mi, ze šokana, že sem se spol, videla moc fáš. Stalo se mi, ze šokana, že sem se spol.